Tento štýl videí ma strašne baví aj sledovať a chcel som si vyskúšať, ako by to mohlo vyzerať v mojom podaní. Vítajte pri novom videu. Dneska by som vám chcel ukázať trošku viac detailnejšie, ako vyzerá taký môj, povedzme, že bežný deň, kedy v podstate popri full-time jobe podnikám a vymýšľam kopu rôznych projektov okolo behu a do toho trénujem. Takže verím, že ma dneska spoznáte ešte trošku bližšie, ako ste ma spoznali doteraz. Pokiaľ vás toto video bude baviť, tak prosím vás, hoďte tam koment, like alebo odber, mňa to extrémne poteší. V tomto videu vám ukážem trošku zo zakulisia salónu, to vám vysvetlím, prečo sme sa premenovali. Budeme musieť natočiť rýchlu pozvánku na nitriansky kvíz. Potrebujem si otrénovať tréning, na ktorý prídu dve prekvapenia, to si ukážem neskôr vo videu. Potom idem točiť ešte rozhovor s Peťom Ďuricom ohľadom trénovania v teple, takže dneska máme toho viac ako dosť. Toto celé video budem mať na starosti Samo, ja sa extrémne teším, že si za kamerou, pretože tvoje videá a fotky mi vždycky spravia radosť. A poďte si to teda pozrieť, lebo sa snažím proste baviť životom a verím, že aj vás bude baviť toto video. Vítajte pri ňom. She send me a text, don't answer her call. She love when I flex and shop in her mall. Relieving her stress, I beat down her walls. She skied on her chest, she kissing my balls. We speedy in the bed, don't stop at the loss. BV's on my neck, I shine in the dark. It's easy to slip, don't want you to fall. Walking with the drip, that make a ball. Shoot your shit up, I got accurate aim. Fucked up a few mil, now I'm back like I came. Po novom je to salón sme to skrátili z U-Man, pretože máme obrovskú novinku. Doteraz sme boli rok otvorení vyslovene pre mužov, tým pádom U-Man. A spravili sme teda radikálnu zmenu. Sme otvorení už aj pre ženy. Písali sme o tom na Instagrame, keď nás nesledujete, tak dajte nám follow. Nemeníme ako keby to, ako budeme prístupovať k vám, ako k zákazníkom. Ten servis, komfort, pohodlie a taký ten náš štandard, ktorý už máme vytvorený za ten rok, tak chceme zachovať aj pre vás ženy. Strašne veľa dopytov nám každý deň chodilo, že kedy budeme aj pre ženy, že aj vy si to chcete proste vyskúšať, sadnúť si do toho kresla, zažiť to. Takže máte už jedinečnú možnosť proste prísť k nám, tešíme sa na vás a budeme radi za každú spätnú väzbu, ktorú nám dáte, pretože doteraz sme vyslovene pracovali iba s mužmi, takže to, že budeme pracovať so ženami, bude nejaký taký nový input do toho podnikania a je to super. Takže chcem vám ukázať, že môj život nie je len o športe. Dneska som celý deň pracoval normálne vo svojom full-time jobe, naobedoval som sa, pracoval som. Teraz sa idem venovať podnikaniu a potom si ukážeme proste ďalšie aktivity. Takže už sme sa presunuli na Tyršák, pretože ideme točiť pozvánku na prvý Love Them Running Quiz v Nitre s ambasadorkou z Nitry, z Naty, ktorá to tam extrémne dobre vedie. Počul som, že v Nitre je super atmosféra, takže sa tam teším. Ideme tam spraviť prvý kvíz, ten, ktorý bol v Bratislave. 17.7. piatok, keď budete pozerať toto video, tak v podstate o 2 dní sa vidíme v Nitre. Pokojne ste vítaní, kto ste odtiaľ, aj kto nejste. A ideme natočiť teda pozvánku. Máme na to veľmi obmedzený čas, ale sme šikovní, takže to zvládneme. Inak hento auto by si mohol natočiť podľa mňa. Auto dá mne. Ale to je skôr pre teba na fotku. Správ si fotku pekného auta. A pokračujeme ďalej v tomto videu. Verím, že vás baví. Don't compare because we not the same. Go on, ain't no gimmick, ain't clowning for fame. I trap for a living and been had a name. Work hard for these clothes, causing watches and chains. Oh man, bro, what's got umbrellas, just whip for the rain. These fucked up, let me slip in the game. Po tréningu ešte budem točiť rozhovor s Peťom, takže ešte si rýchlo pozerám otázky, aby som čo najmenej potom pozeral do mobilu. A verím, že vás budú zaujímať. Zozbieral som akoby otázky z môjho okolia. Aj vlastne keď som dával reelsko na Instagram, že behávajte pomalšie v teple, ale to uvidíme potom po tréningu, takže idem sa ešte trošičku naučiť tie otázky, lebo som na to nemal moc čas. Niektoré si pamätám, niektoré ne. Takže pokiaľ vás zaujíma, čo sa deje s telom bežca pri tréningu, po tréningu,
a koľko je vlastne ideálna teplota na beh, tak dajte odber, pretože všetky odpovede nájdete na tomto YouTube kanáli. A už sme na ovále, čaká ma poobedný tréning, opäť máme piatok, čo znamená, že intervalový tréning musí byť a Drieňova už je taký druhý domov, keďže to je jediná prístupná 400 v Bratislave asi. Takže dneska to bude skôr taký thresholdový tréning, čiže ideme trénovať v podstate vytrvalosť. Pobežím 6x1200 v tempe 3.48 až 3.50, čiže je to akéby tempo, v ktorom chcem odbehnúť v Košiciach ten polmaratón. Potrebujem si na to čo najviac zvyknúť. Tým, že je to na ovále a budem sa to točiť dokola v jednom tempe, tak to bude trošičku aj taký tréning na hlavu, pretože tu budem iba jak králik bežať dookola, ale aj to si treba keby nacítiť a treba navnímať to tempo, hej, ktoré chcete bežať, lebo niekedy tepy klamú, aj GPS-ka vás môže sklamať na hodinkách, takže je vždy dobre si to porovnať keby aj s tým reálnym pocitom, ktorý máte nabehaný. Takže 6x1200, 3.48, pauza je minúta až minúta 30. Vždy to bude záležať na tom, že ako rýchlo sa telo zregeneruje v tej pauze. Čiže pokiaľ do nejakej zóny 1 padnem po minúte, tak proste si lapnem a idem ďalší beh. Pokiaľ teraz je teplo, takže je to možné, že tie pauzy budú trošku dlhšie, tak to bude až do tej možno minúty a pol. Uvidíme. Prvé dva intervaly nám ukážu, že aké to bude. A ideme behať, dáme si rozcvičku. Dneska je tu aj špeciálny hosť, Zuzka Kardoš. Čaute. Vítaj. Ktorá si ide, ty ideš prvýkrát bežať na ovale, či už si bežala? No, bežala som ale iba techniky s Peťom. OK. Takže áno, je to moja v podstate premiéra na oval. Prvé intervaly. Hej. Takže Zuzkine prvé intervaly na ovale a hneď jej Peťo, lebo trénuje tiež pod Peťom, takže hneď jej Peťo dal taký tréning, že si ho neviem zapamätať ani ja. Takže verím, že tebe to povie lepšie. Nie, ja budem mať taký, že mobil, vieš, vyťahnem, čo idem? OK. V tej pauze. Takže vydýchávať a... aj toto sú spôsoby, akými sa dá trénovať. Ty tomu slnku budeš tak, že... Očividne to bude dneska veselé, mal by dojsť ešte aj Majo. 50 až 44. Ktorý bol na stejku? Ktorý bol ešte pred pol hodinou na stejku, čo cením, takže to je s plným žalúdkom. No nič, ideme sa rozbehať, ukážeme si teda aj nejakú bežeckú abecedu, dáme si rovinky a potom začneme tréning. Sme ready? Jo. Yes. A ešte dneska príde aj Peťo Ďurica, slávny to tréner, ktorého nikto nevidí na Instagrame, keď ho označí, podľa mňa, keby označil Ronaldo, on to neprezdiela. Hej. Ale fakt je, hoci kto môže označiť, on to neprezdiela. A to je zase sympatické, vieš? Že, On to nepotrebuje. Na čo? Však označujte ma. Ja nechcem klientov. She sent me a text, don't answer her call. She love when I flex and shop in her mall. Relieving her stress, I beat down her walls. She skied on her chest, she kissing my balls. We speedy in a bit, don't stop at the loss. VV's on my neck, I shine in the dark. It's easy to slip, don't want you to fall. Walking with the drip, that make a ball. Ako pán manžel. No. Peťo! Manžel! Nič sa nezmenilo. Peťko je oženený už po novom. Konečne. Všetko najlepšie. Ďakujem. Som gratuluješ tej svadbe, alebo? O Stánke. Ja na okruhu, vieš. Že s týmto tu musí žiť. Stánka, držíme ti palce. Vidíš, ja som mal napísať nejaký motivačný ony. Aha, Juraj. Si mi nás takto Dobrá, tú kávu dáme kedy? Pozývam. Hej, tam sú dole, za balón. Hej. Kávu? Ten človek. No, niekto musí dať kávu, Peťo. Ja som myslela mimo ovalu. Jaj. Zajtra ideme na bežeckú abecedu. Get with the drip, that make a ball. Came in and she stripped, her panties and all. Lip gloss on her lip, suck me like a hog. A boss and a pimp, I bought me a ship. I walk with a limp, a fin in my drawers. When she start that shit, I put dig in her jaws. I hit it, no miss, ain't no win, lose or draw. Hit it, no miss, ain't no win, lose or draw. Came from flash holes and on that, on the south and that bet you get wet and get shot in your car. Why here you think that I'm messing, relaxing and mention no capping, cause we had it hard. I ain't get this shit just from asking, I made this shit happen and passionate, played a big part. I ain't get this bitch off of Mac and it came off of actions and fashions and stay in the court. She sent me a text, don't answer her call. She love when I flex and shop in her mall. Relieving her stress, I beat down her walls. She skied on her chest, she kissing my balls. We speedy in a bit, don't stop at the loss. VV's on my neck, I shine in the dark. It's easy to slip, don't want you to fall. Walking with the drip, that make a ball.
páči, ale nie. Je tak už motivačné, musím povedať. Keď akože sme tu viacerí. Aj to rýchlejšie Psychicky ubehne. to menej boli. No. Keď vidím, že trpia aj iní, vieš? Hej, že v tomto teple určite. Čau sám. Ahoj. Peťa mi povedal, že mám ísť ešte 4 200. Čo ti poviem? Teplo mi už je teraz. Ale jak sa hovorí, tréningový plán sa nepýta na pocity a na počasie. Ideš si dať so mnou 200? Ty už máš hotovo? No, to je čo? Čo? Akože v akom tempe, alebo čo? Tak, Tak 2. na krok, ne? Tak jak sa ti bežalo na ovále prvý tréning? Akože dobre, keď si na to zvykneš, tak mám pocit, že si viem lepšie odsledovať. Akože to tempo, vieš, že Hej. keď idem na ceste, tak to neviem tak odhadnúť, že fučí aj veľa, vieš. Akože je to také iné. Že na začiatku, akože keď ma Monika ťahala, tak si vravím, že zomrem. Vieš, lebo ona Hej. išla svoje tempo a mne nemerali dobre hodinky. Tak som bola taká, že neviem, odchádzam. Ale dobre, potom už dobre. Podľa mňa super. Všetci sme to Ja už zvládli. Peťo, vieš, už som mala dve hlavné série, alebo to všetko, čo sme robili na začiatku, že hodinu už sme tu boli, hej. Hej. Potom som mala jednu hlavnú sériu, už som mala podľa mňa tréning tak 40 minút a Peťo, počkaj, vypnem ti to, uložiť. A ja iba, že nie. No a jak to bude vyzerať na strave? No, 2 rozsekané tréningy. Musíš Peťo, nejako pospať. Peťo. Stráva Geniusom sa ti nebude páčiť. A ty sa pripravuješ teraz na triatlon, že? No ale až na ďalší Budúci- rok. No, budúci chcela by rok. som sa rozbehať, lebo ten beh mi bude robiť problém podľa mňa ešte na konci. To je Teším ťažké sa. asi. Plávanie bolo Povedz najhoršie ty. pre mňa. Čo je ťažké. No Plávanie. Samo, ty si išiel triatlon. Natoč na seba kameru, jak David Lu. No. Plávanie bolo ťažké. Hm. Pre mňa osobne, že tam som nevedel dýchať proste v tom, že Ako dlho si plával predtým? 9 rokov. Ale akože aj stále, že 9 rokov, alebo že predtým? Ešte ja som do 15 chodil akože na Kámo, zomrem tréningy, ale teraz posledný rok som už plával akože individuálne, ale plávanie som dával najmenej, čiže to tak asi vyzeralo aj, no. Dobre, toto video sa blíži ku koncu, verím, že ste si ho užili minimálne tak ako ja. Bol to celkom náročný poldeň, udialo sa to dosť veľa, ale keď proste mákate, máte radi život, tak tých vecí sa aj niekedy proste deje veľa. Vidíte, že sú to aj kreatívne veci a aj trénujeme, aj sa zabávame, takže toľko. Jeden deň so mnou ste zažili. Napíšte mi do komentu, čo vás z toho možno najviac bavilo, či ste očakávali niečo iné. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zajtra je sobota v mojom dni, čo znamená, že vidíme sa na Lavdeme o 8. A teda s vami sa vidím v Nitre 17.7. o 18. A kto ste z Bratislavy, tak týždeň na to 24.7. bude opäť kvíz v Bratislave 24/7, Vidrica, Lavden Space a už vás nebudem ďalej naťahovať. Díky moc, že pozeráte tieto videá, extrémne to cením. Vidíme sa budúci týždeň, čaute.